Tak čo, chutí? Môj vlastný recept, tú polievku som varila len ja. Výborná polievka. Naozaj ti chutí? Je naozaj výborná. Pridala som tam aj červíkov. Čože, akí červíci? To si snáď robí srandu, nie? Žiadnych červíci. Sú chutní. Naozaj sú veľmi chutní. Červíci. Majú veľa proteínov. Do čerta! Žiadni červíči v mojej polievke nebudú, jasné? Potrebujeme proste... Nemám rád červíkov, okej? Nemám, ja len... Neznášam ich, do čerta, neznášam ich. Dá! Žiadnych červíkov. Polievka je bez červíkov, jasné? Polievka s červíkmi. Nemám rád polievku s červíkmi. Teraz idem hore. A nechcem vidieť žiadnych červíkov.